Vydávame sa po stopách známej košickej čarodejnice, ktorá v stredoveku vraj povraždila 200 000 košických detí v jeden deň. Nikto tomu nechcel veriť a my to chceme dokázať. Pozrite sa, všade vládne dobrá nálada. Netreba sa báť, ideme po stopách. Pred chvíľou sme jednu videli. Bola to 60 cm stopa Kanady. Takže onedlho ideme dobre, už tu začína mrznúť, vidíme ešte sneh, stopy snehu, detailný záber na trochu ľadu, áno, len môj strach mi nedovoluje veľmi sa vzdialiť od skupinky, takže musím natáčať veľmi opatrne a nevzdialovať sa veľmi. Vidíte tieto husté lesy všade na okolí, proste nie je vidieť ďalej ako 100 kilometrov a tá hustá mlha, ktorá sa valí z hôr. Sme fakt v nebezpečnom kraji, okrem iného si musíme dávať pozor aj na dráve zajace, aby nás nepotrhali. Moja výzbroj to snad môže dokázať, pokúsim sa urobiť záber. Som pripravený. Áno. Momentálne sme došli ku studničke, ktorej čarodejnica utopila 150 svojich obetí, to keď dostala prvý nápor hladu. Je to studnička z 10. storočia, ktorú tu postavili ešte potomkovia Keltov, ktorí utekali z Ameriky pred krutou nadvládou našich krásnych politikov. Takže pozrite sa, možno tu ešte niekde bude vidieť stopa krvi. Áno. Noha. Ľudia, nebojte sa. My nemáme strach. My to prežijeme. Ešte raz záber na hororovú studničku. Voda tečie a tečie. Áno, je moja noha. Takže, ale zatiaľ si myslím, že sa nemáme čoho obávať. Takže zatiaľ prerušujem toto vysielanie. Všetci sú v poriadku a sme v plnom počte. Takže zatiaľ